Dnes odhaľujeme prípad, ktorý otriasa základmi dôvery v digitálne platformy, finančné inštitúcie a poisťovne v Európskej únii. Je to príbeh Jany Zachovej zo Slovenska, ktorá sa stala obeťou koordinovaného útoku na jej identitu. Tento útok prerástol do reťazca inštitucionálnych zlyhaní, ktoré ju pripravili o digitálnu existenciu, prístup k financiám a poistnú ochranu. Jej prípad nie je len osobnou tragédiou, ale aj varovným signálom pre milióny občanov Európskej únie. Ukazuje, ako ľahko sa môže jednotlivec ocitnúť v bezvýchodiskovej situácii, keď zlyhajú všetky ochranné mechanizmy. Je to naliehavá výzva na prehodnotenie súčasných systémov a zodpovednosti. Prvý úder prišiel v septembri 2024, keď útočníci zmanipulovali osobné údaje Jany Zachovej. Medzi nimi bol aj jej volebný obvod, čo naznačuje sofistikovanosť útoku. Následne spoločnosť Meta Platforms bez akéhokoľvek vysvetlenia zrušila všetky jej osobné aj firemné účty. Jana Zachová stratila prístup k svojej digitálnej identite, komunikačným kanálom a archívom. Nebol jej poskytnutý žiadny dôvod pre toto drastické opatrenie. Ešte alarmujúcejšie je, že neexistoval žiadny funkčný odvolací proces, ktorý by jej umožnil brániť sa. Tento incident poukazuje na obrovskú moc digitálnych gigantov nad životmi jednotlivcov. Ich rozhodnutia môžu mať zničujúce následky bez adekvátnej transparentnosti alebo možnosti nápravy. Otázka zodpovednosti a ochrany digitálnych práv občanov Európskej únie zostáva otvorená. Druhý úder prišiel 30. marca 2025, keď Prima Banka Slovensko zablokovala firemný účet spoločnosti Mipel, ktorej je Jana Zachová majiteľkou. Toto rozhodnutie bolo vykonané bez akéhokoľvek právneho odôvodnenia. Banka neposkytla žiadne vysvetlenie pre svoje konanie. Napriek opakovaným formálnym podaniam a žiadostiam o objasnenie, banka ignorovala všetky pokusy o komunikáciu. Zablokovanie firemného účtu paralyzovalo činnosť spoločnosti a ohrozilo jej existenciu. Tento krok banky je v priamom rozpore s princípmi transparentnosti a riadneho procesu. Finančné inštitúcie majú obrovskú moc ovplyvňovať životy a podnikanie. Ich zlyhanie pri poskytovaní základných informácií a dodržiavaní právnych postupov je neprijateľné. Prípad Jany Zachovej odhaľuje vážne nedostatky v ochrane klientov pred svojvoľnými rozhodnutiami bank. Tretí a rovnako zdrvujúci úder prišiel v júni 2025. Spoločnosť TransUnion, poskytovateľ poistenia proti krádeži identity, odmietla poistnú udalosť Jany Zachovej. Napriek aktívnemu poistnému krytiu v hodnote $1 milióna amerických dolárov, jej nárok bol zamietnutý. Odmietnutie neobsahovalo žiadne právne odôvodnenie a bolo v rozpore s podmienkami poistnej zmluvy. Jana Zachová, ktorá si platila za ochranu pred takýmito udalosťami, zostala bez pomoci. Toto zlyhanie poisťovne podkopáva samotný zmysel poistenia. Poisťovne sú pilierom dôvery a bezpečnosti v neistom svete. Keď však odmietnú plniť svoje záväzky bez opodstatneného dôvodu, dôvera v celý systém sa rúca. Prípad Jany Zachovej je jasným príkladom, ako sa občan môže stať obeťou nielen krádeže identity, ale aj zlyhania tých, ktorí mali poskytnúť ochranu. Tieto tri udalosti sa neodohrali izolovane. Sú to prepojené zlyhania, ktoré spoločne vytvorili bezvýchodiskovú situáciu. Jana Zachová stratila prístup k svojej digitálnej identite, k firemným financiám a k poistnej ochrane. Keď zlyhajú všetky tieto piliere, občan Európskej únie zostáva úplne bezbranný. Tento prípad nie je len o jednej obeti. Je to systémový kolaps mechanizmov ochrany spotrebiteľa. Milióny občanov Európskej únie sa spoliehajú na digitálne platformy pre svoju identitu, na banky pre finančný prístup a na poisťovne pre ochranu. Keď všetky tieto inštitúcie zlyhajú súčasne, neexistuje žiadna účinná náprava. Táto situácia odhaľuje štrukturálnu slabosť v rámci Európskej únie. Ukazuje, že súčasné regulačné rámce a mechanizmy presadzovania práva sú nedostatočné.
Je naliehavo potrebné prehodnotiť, ako chránime občanov pred takýmito koordinovanými útokmi a inštitucionálnymi zlyhaniami. Prípad Jany Zachovej má medzinárodný význam a môže slúžiť ako precedens pre budúce reformy ochrany spotrebiteľa. Exponuje zraniteľnosť, ktorá sa týka každého, kto používa digitálne služby, bankové účty a poistenie. Je to výzva pre zákonodarcov, regulátorov a samotné inštitúcie. Musíme sa pýtať, kto nesie zodpovednosť, keď sa občan ocitne v takejto situácii. Kto zabezpečí spravodlivosť, keď sa veľké korporácie vyhýbajú zodpovednosti? Je nevyhnutné vytvoriť robustnejšie mechanizmy, ktoré zabezpečia, že obete nebudú ponechané na pospas osudu. Tento prípad si vyžaduje okamžitú pozornosť médií, právnickej komunity a európskych inštitúcií. Je to príležitosť na odhalenie systémových nedostatkov a na presadenie zmien, ktoré posilnia ochranu všetkých občanov Európskej únie. Nemôžeme dovoliť, aby sa takáto bezmocnosť stala normou. Jana Zachová je pripravená poskytnúť kompletnú dokumentáciu, právne podania, korešpondenciu s inštitúciami a dôkazy o kybernetickom útoku. Jej prípad je dôkazom, že je potrebné konať. Je to hlas obete, ktorý volá po spravodlivosti a systémovej zmene. Jej príbeh je naliehavým varovaním. Ak nebudeme konať teraz, podobné prípady sa budú opakovať a dôvera v naše inštitúcie sa bude ďalej erodovať. Je čas, aby sme sa postavili za práva občanov a zabezpečili, že nikto nezostane bez ochrany.